Pozrite sa, celý som túto bodku, aby som tak ponáhal kvôli kiskovi, že som sa porezal. Sa porezal so žiletkou. To je niečo neuveriteľné. 5 rokov sa neporežal, tak som sa dneska ponáhal, že... Aha, už idú. Ochrankári nachystaní. Policajti tam. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak kde máme najvyššieho pána prezidenta? Všetci ochrankári, čo? Uši nastražené? Jakže tuto uši nastražené, fotograf najlepší, nie? Pána prezidenta. Lebo masmediálna škola, tu by cenzúra nemala byť, nie? To mne vypadá. Cenzúra. Tuto príde dneska? Dnes už sú tam nachystaní. No ide, pozrieš. Čo mi hlasia do vysielačky? Pozor, že tu? Tak nieko. Hej? Nie. Chcete ma kontrolovať teraz? Otvorím ruksak, všetko. Ochuľte, tam, dobre. Žiadne ostré predmety, vybušniny, zbranie, nič, všetko doma. Áno, všetko doma. No, ideme. Tuto panárovská škola práva. Tak dúfam, že tu nebude žiadna cenzúra. Lebo tu treba ukazovať, hej, tu Radičová riadi túto školu, hej. To je panevropská škola. Fakulta mass médií. Urobili sme na Slovensku obrovský skok. Za tých 23 rokov sme sa z krajín s najnižšou životnou úrovňou dostali do kategórie najvyspelejších krajín. Ja keď sa budem držať pri vás, vy ste môj orientačný bod, viem, že o nič neprídem. Nie? Svojho profesora zo žurnalistiky. No vidíte. Strašne sa teším, že som ho videla. A tu učí, alebo? Áno, áno, teraz učí tu. Učil na žurnalistike, ano. Na Štúrovej. Áno. Ale teraz učí tu. Vidíte. Aj sme sa obchotili. No vidíte, vyzerá slušne, nie? On je veľmi zlatý, áno. A Pavol Mudrý vás neučil nič? Pavol Mudrý? Nie. Eštebak. Nerobil on sita? Áno, sita, viete, ale tak my sme oddalili, že bol Eštebe, hej, dokonca tam mal pokrivené meno a tak ďalej, aby sa neodalilo to. Aha, aha. A on učil všetkých novinárov tu, hej, Múdry. Neučil pán Inšier, pán no. Profesor Ševčák. No, vidíte. Vy ste stará škola, dobrá, a nie títo tu. My sme končili 2009, no. To bolo vlastne na katedre žurnalistiky Univerzity Komenského. To bolo no, tak to je vyššia trieda. Neviem, no, ja neviem, akú úroveň má táto škola. Je to súkromná škola v prvom rade. No, súkromná. To je z akých peňazí platená, ne? To... Tak asi tých študentí. No. Aj študenti, aj one. Ale to Radičová to robí šéfku, ne? Radičová robí šéfku. Áno, to je dechanka. Rôzne. Ako, to je môj osobný názor, viete? Ja neviem, no. Tak upratali vtedy, ak nebola úspešná, ju dali. Tu je dali funkciu ďalej a tak ďalej, ale... Jak môže ona vyučovať, hej? Keď povedala, že Slovensko dosialo životnú úroveň všetkých vyspelých krajín sveta, ako, hej? Tak ja neviem, ako máme takú úroveň, že sme urobili obrovský skok. Ale do čoho? Ona, také video je na internete, doslovne povedal na kameru, že sme urobili obrovský skok dopredu, že sme na úrovni už pomali Nemecka, Francúzska, Rakúska, hej? Tak ja nie som toho presvedčenia. Urobili sme na Slovensku obrovský skok. Za tých 23 rokov sme sa z krajín s najnižšou životnou úrovňou dostali do kategórie najvyspelejších krajín. No, však idem dovnútra. Ochranka po mojom boku stále, hej. Pička, som chránený, ďakujeme, úchranu. Urobili sme na Slovensku obrovský skok. Za tých 23 rokov sme sa z krajín s najnižšou životnou úrovňou dostali do kategórie najvyspelejších krajín. Mladí žurnalisti sa musia učiť, nie pán Krpela, že mladí žurnalisti sa musia učiť. Krpela nikdy neodpovedá médiám. Vyberá si selektívne koho.
všetko v rukách. Čo je fototermín, nie? Neviem. Ďakujeme za ochranu. Ďakujeme za ochranu. Ochránili nás. Urobili sme na Slovensku obrovský skok. Za tých 23 rokov sme sa z krajín s najnižšou životnou úrovňou dostali do kategórie najvyspelejších krajín. Vy ste pred týždeň povedali, že Slovensko urobilo obrovský krok pre obrovský skok. A trváte na tom? Sme tak dobré na tom ako Nemci, Rakúšania, Francúzi? Tak vidíte ako, hej? Vie, ale nechci odpovedať. K tomu skoku, že či dneska trváte na tom, že Slovensko je pred Nemcami, Rakúšanmi v životnej úrovni, ako tak si to narážala, nie? Že sme ich predbehli vo všetkom. Že či to trvá ešte dneska, či ste to isté... Vy chcete čítať a počúvať, ano. Tak mi nekladte otázky. Áno, to znamená, že lebo si obrovský skok sme urobili vopred, nie? Že či trváte na tom. Alebo čo by ste podala občanom? Lebo oni mi vypisujú, mne vypisujú, a čo ja sa vám radi, čo by pýta, tak nakoniec som vás tu videl, idem sa opýtať, že či trváte na tom, že Slovensko robilo obrovský skok a sme pre všetkými tými vyspelými krajinami, jak Nemecko. Čo, pani Radičová, nič nepoviete? Poviem vám to, že hrozne tárate, ano. A úplne prekrúcate moje slovo. Tak ale na to ste tu, aby ste to povedali teraz na kameru. Môžete? Nie. Nebudem vás, nebojte, nepojdem tam. Nie som až taký hlupý, že by som vás nejak obťažoval. Jasne, ale vidím, že s inými médiami tam ide, či to je študentka, alebo... To sú všetko študenti a kolegovia. Takže ani viete nám vybaviť interviu s pani Rajčovou, aby nám odpovedala, že aký skok robilo to Slovensko, lebo ja sa neviem toho dopatrať. Viete čo, ono je to tak, že toto je udalosť na akademickej... Viem. Na akademickej obci. Však ja som sa zľakol, či to nebude dneska cenzúra, už policajti ma nechceli pustiť tu. Ja musím nosiť žiť na baterke na 8 hodín, keď ma policajti zaistujú, aby to stihli. Ne, nedotýkajte sa ma hlavne. Predovšetkým, keď odo mňa niečo chcete. Preukážete sa mi preukazom k policajnému zboru. No už sa to začína. Dobre. Ja si nedám prst dolu. Vy si dajte najprv okuliare dolu, aby som videl do očí. Aby som vás nevedel porovnať tým preukazom. Áno. A ja som začal sa vám okolo slušne. No tak ja som slušný tiež, ale treba prísť. Vážený pán Daňo, sme od policie, hej. Takto, oslovujem. Nemusíte vážený, môžete vynechať. Oslovujem som vás, môžete na chvíľočku. Áno. Chcem som pokračovať ďalej, skončujte mi do reči. Tu pokračujeme pri verejnosti. Áno, takže dovolite. Aby to od pána prezidenta videli, ak sa postupujú ako policajti s mozom mnou. No preukážte sa mi preukazom príslušnosť policajnému zboru. Nevidím, 290878. Tak. Ste policajt, ste, hej. A keď takéto si vyrobím, predpokladám, že ste teraz. Čo od mňa potrebujete? No, to by sa mohli dostať hneď teraz. Ako každému človeku, kto mi narobí bezpečnostnú kontrolu. Poprosím najlepšie ukazovať sa svojho. Dobre. Ono to nie je cenzúrou. Ale prezident tu bol. Cenzúra nepatrí na akademickú pôdu. Presne. Takže... Ani policia. Ale... Polícia patrí na akademickú pôdu? Polícia nebola zrovna. Áno. Podľa toho, že aký spôsob... Polícia by to nemala čo robiť pôvodne, hej? A ešte chceli na mňa zasahovať a kontrolovať. To je tragédia, že na masmediálnej škole dneska má tu kontrolu policajti, čo ja som v živote nikoho nenapadol, nezbil. A pýtam sa pani Radičovej, či môže potvrdiť svoje slova, že Slovensko spravilo veľký krok... Vy ste poradca pani Radičovej, či? No dobre, nebudem vás obťažovať, ako asi vás volá, ne, aby si vás oslobodiť. Prepáčte, určite si je vy, naša krásna fakulta. Dobre. Má 10 rokov, nech sa páči, pohostite sa. A... Nie, ja som si doniesol vlastný nápoj, som si doniesol, ešte sa ničo nedotkol, sa bojím tých šorošových pochutín dotknúť. Jaj. No, zase musím ukázať spoločnosť Red Bull ako nášho hlavného sponzora v úvozovkách. Pohostenia všade habadej.
ale my musíme nosiť vlastné. Aby nehovorili, že niekto tu chodí na akcie. Na akcie vyžírať. Nemusíte sa vôbec obávať, naozaj všetci tu na papajú, takže vôbec nikomu nechcem. Takže viete nám iba interviu s pani Radičovou, že by som niekedy prišiel slušne, ako aj oblečený sa pekne, dneska som športovo. Obávam sa, naša pani dekanka je pani dekankou a akademickou funkcionárkou, takže obávam sa, že nemôže s nami rozprávať. Nie, obávam sa, že s inými médiami môže rozprávať, ale s žinou nemôže. Ale iba som pochopil. Ale neviem, či ste počúvali, že aké otázky tam išli a naozaj smerovali k otázkam. Ale však tu treba ľuďom vysvetliť. Dneska je, však to je 17. november, sloboda, všetko, hej? Áno. Aby povedala, že akom skoku, lebo keď vysvetlí občanom, každý povie, áno, však ja som sa milil, ja nemám 400 eurový plat, hej? Dáme si niečo napiť. Ako mňa nemusíte nejaké hlupáka vyťahovať vonku, ja viem, že chcete odísť, povedz si, poď preč a pôjdem, hej? Ja vás nevyťahujem, nech sa páči, poďme si dať. Ja už som, nechcem. Ja nebudem za ňom behať, nebojte sa. Ukázala sa aspoň, jak to robí, hej, že proste selektuje médiá, čiže ona vyučuje masmediálnu komunikáciu, selektuje médiá, ktorým odpovedá, to je dnešný odkaz ľuďom, selektuje médiá, cenzuruje médiá, pripúšťa políciu na akademickej pôde, kontroly, nezákonné šeliaké, aj všetko možné. Čiže to je celé vysvetlené, hej. Naozaj, užite si, oslovujeme 10. výročie založenia fakulty masmedií. Však to je treba ukázať ľuďom. Mladí novinári tu rastú. Áno, aby neboli tak zdegenerovaní, ako to, čo to bolo vychované ešte ako múdri, čo je na chodbe, hej? A tak ďalej. Treba ukázať, že musia byť vychovaní do slobody. Áno, sú. Hej. A čo to robí ešte tak múdri? Dobrý deň. Vy tu aj vyučujete, pán Múdry? Pán Múdry aj vyučujete? Pán Mišaja nebáte. Prečo? A tak to je cenzúra na škole. Vy to viete veľmi dobre. Ale však iba sa pýtam, či tu vyučujete. Nie. Ešte pak, hovorím. Ešte pak, odhalíme fakty a nerozpráva, hej? Eštebák Múdry, čo tu robí dneska? Lebo má slobodu a mohol sem. Áno, dobre, ale Eštebák, čo formuje mienku novinárov, to vám nevadí. A však dobre, nebude s vami, aby zase budú písať nevinnú obeť. Radi, čo ma tu mala stať a odpovedať. Hej, takže pozdravte od Martina Daňa. Ja jej napíšem ešte možnosť sa vyjadriť, napraviť svoje one. I na niečo odpovie, hej. Takže selekcia a cenzúra. Dobre. Takže takto. Hladkaním sa iné médiá, ne? Však vy ste z tej súkromnej televízie internetovej. No. Len nekladte nepríjemné otázky, lebo Radičová vás nepríjme. Nesmiete nepríjemné otázky dávať Radičovej. Hlavne nie. Áno. Dobrý deň. Vy ste najväčšia experta na trestné právo na Slovensku, nie? Lebo v každom televíznych novinách, že či stiate riadiť univerzitu, lebo v každých televíznych novinách, v každom vyjadrení. Viete, od vás to vyznie vás zvláštne, keď to hovoríte. Ano. Ja pociťujem to ironicky, keď to hovoríte. Nie, vážne, ale tak ako nikoho iného nemajú, že prečo si myslíte, že nikto iný od vás nie je? Prepačte. Viete, to, čo ste si... Áno. Veď vy dobre viete. Či môžem aj kedy prísť na interviu napríklad na univerzitu? Že by som... Vy dávate interviu ale hlavne tam... pánovi Harabinovi, ktorý to, čo si voči ale je tam... boli uskutočne si myslím, že nie je v poriadku. Ale je tam zločinec Zaďko sa volá, Ikokrim. A on priznal sa, že chodí na ku nám na univerzitu, že či... Pánovi Zaďkovi som ja napísala oficiálne list, že si neprajem, aby logo našej univerzity uverejňoval. Takže, on sa napriek tomu tvári, že nejakým spôsobom s nami participuje, nie je to pravda. Takže pociťujete krivdu. Pán Harabin sa vyjadril vás, že ste čudo. Áno, áno? Presne tak, je to na áno. Ale tak vy ste označili jeho rozsudok za svoj voľný, bez toho, aby to konštatoval? To si myslím, že sa naozaj nerobí. Hanba, že takýto človek je na čele policajnej akadémie. To je v zmysle filozofie. Čím hlubší člen vlády, tým lepší minister. Čím hlubší sudca, tým lepší predseda súdu. Čím hlubší policajt a učiteľ policajtov, tým lepší rektor. Ano. Je tragédia, keď táto osoba nepozná napríklad judikatúru Štrasburgu alebo ústavného súdu. Ústavný súd povedal viacerými judikátmi, že judikatúra Štrasburgu, teda ano. Európskeho súdu pre ľudské práva, má normatívne pôsobenie na Slovensku. To znamená, že sudcovia, ktorí judikatúru Štrasburgu nepoznajú, alebo ju ignorujú, vystavujú Slovensku republiku nebezpečenstvu
že Slovenská republika porušuje medzinárodné záväzky a bude za to platiť. A táto hlupučka osoba je na čele policajného, teda tej policajnej akadémie. A toto čudo učí naše deti, našich nových policajtov. Tak v zmysle filozofie asi pána Kaliňáka. Budeš vyšetrovať iba to, čo my ti povieme. A nebudeš vyšetrovať to, čo je trestné, čo je nezákonné. Čiže toto čudo učí novodobých policajtov. Áno. Keď vám pošlem žiadosť, že by som mohol vás navštíviť, prijmete ma u vás? Veľmi rada. Áno, do dobra. Ale hovorím, čo to... S trestným právom, ako... Lebo ja to mám otázok. Nevyznievať ironicky, pretože naozaj, ako... Ja si myslím, že to sa nerobí, ako... Lebo teraz zase mám nejaké nové obvinenie na seba, špičkové, také 4 roky držali spis. Hej, však pozdravte pána Kaliňáka. A možno, že by som vám napísal jednu otázku, lebo sú tam všelijaké príkazy, zmena príslušnosti prokuratúry a tak ďalej. Dobre. Po celom internete koluje to, čo povedal pán Harabin, v podstate aj vďaka vám. Tak povedzte výhradu túto. Ja sa na túto úroveň znižím, aby som ja niekoho osočovala, pretože každý môžeme mať... Ale nechcem, aby ste nadávala. Aj svoj právny názor. Dobre. A ja si ctím a rešpektujem každého názoru. Dobre. Ale niekoho dehonestovať, to naozaj nie je to. On sa urazil, lebo ste povedali svoj voľný rozsudok. Naša povinnosť bola oslobodiť, keď žiadne dôkazy už neboli k dispozícii, pretože keby sme neoslobodili a vrátili na nové konanie, tak by ešte šikana tohto nevinného človeka pokračovala. Expertka na trestné právo ale tvrdí, trestný poriadok s podobným postupom počíta len pri odvolaní, nie pri dovolaní, ktoré je mimoriadnym opravným prostriedkom. Nie je tam ustanovenie v trestnom poriadku, ktoré by hovorilo o tom, že dovolací súd môže sám vo veci v podstate svojvoľne rozhodnúť. Dovolací súd preskúmava, či bol porušený zákon, či boli splnené podmienky dovolania, keď zistí, že áno, zruší napadnuté rozhodnutie a vráti tam, kde to napadnuté rozhodnutie bolo realizované. Ale ústavný súd to nepovedal ani žiadny iný orgán, Európsky súd, alebo čo, že by ten súd, on sa preto urazil, on pracuje, vydá umelecké áno, dielo. Áno, uraziť sa tiež možno aj iným spôsobom, a nie práve tak, ale... Tak bol dotknutý. Jeho profesionálna čest bola dotknutá. Aj o tom je život. No dobre, pekné náušnice zase máte. Najkrajšie na Slovensku. Vy máte stále. Aj tie zelené, všelijaké. Ja všetko vidím. Dobre, doby. A už si na voľné nohy iba teraz, alebo určite tu? Nie, tak ja mám niečo v Prahe a niečo takto, ale tu nie. A čo je podľa vás definícia novinára? Policajti sa ma pýtajú, títo sa, ľudia sa ma pýtajú, hej? Ja vám poviem takto, kedysi bola definícia novinára dostať sa čo najrychlejšie k informáciám, vedieť zohnať informácie. Ano. Dnes je definíciou novinára vedieť rozlíšiť pravdivé a nepravdivé. Presne tak, hej, a overovať fakty tak, a všetko, tak, hej, tak. Lebo dneska zoberú prvé a píšu hoci čo, však vy ste to vyučovali, nie? Učil som to, áno. No. A čo sa týka Kisku, aj dobré relácie robíte, hej, lebo aj vy ste raz povedali, že tiež je aplikátor tej fašistickej praxe, akéby. Či vy nie ste to nehovorili? No, ja to... Lebo ja to schváľujem, to, čo hovoríte. Ja toto slovo nepoužívam, ale proste... Harabino používa často. Ja to hovorím tak, že ja tomu človeku nemôžem uveriť ani vtedy, keď s ním súhlasím. Presne. Áno, dobre, zájte sa, dobrý. Keď ktokoľvek z vás pošlete požiadavku na informáciu o tom, že na Facebooku sa šíri nenávisť, rasizmus, extrémizmus z najhlbšieho zrna, aby Facebook zasiahol. Aby to nenechal len tak, aby sa nám nenávisť šírila sociálnymi sieťami. Ja súhlasím s tým, že Facebook nech je jednou z najziskovejších firiem na svete, ale nech spraví poriadok. Pretože keď to nespraví, potom bude prvý, ktorý bude hlasovať za to, aby sa prijal zákon ako v Nemecku, že pokiaľ sa zverejní na sociálnych sieťach niečo, čo porušuje zákon a nie je zmazané do 24 hodín, aby daná sociálna sieť dostala pokutu až 50 miliónov eur. No vidíte, povedzte pani Radičovej, som videl pekne, odpovedali ide preč. Povedzte pani Radičovej, pán Chmelár je jednička. Dobre, výborné, odkážem jej. Toho máme ďalšieho, to vyučuje. To je tu ďalšie, toto ešte učí. Myslím si,
viete, že už všetci pedagógovia pomaly odchádzajú. A pán Mudrý tu učí? Nie. Ne? A čo to robil? Ja neviem, by bol pozvaný asi. Eštebák, evidovaný eštebák, hej, všetko, hej, a tak ďalej. My ste zranili jeho spis, a odtedy som urazený. Tak Radičová urazená, tak on je urazený. Hej. Ja neviem prečo. Nehrízem, nebijem, iba sa slušne opýtam, neodpoviem, stojím bokom, nebejam, nekričím. Hej. Takže čo odkladíte pani Radičovej? Že... Urobila ste chybu v zvykate, nie? Že ste si daňom nerozprávala. Odkážete? Myslím si, že je dostatočne zrelá na to, aby... No zrelá neviem, či je, lebo povedala, že Slovensko je predbehlo všetky európske krajiny v životnej úrovni, vo všetkom. Urobili sme na Slovensku obrovský skok. Za tých 23 rokov sme sa z krajín s najnižšou životnou úrovňou dostali do kategórie najvyspelejších krajín. A to som sa vysvetliť, lebo sám tomu nerozumiem. Verejnosť tomu nerozumie. Tak by bol poproste, či by mohla s tomu stanovisko poskytnúť, hej? Že sme urobili veľký skok. Ja si myslím, že keď pani Radičovej napíšete, ano? Tak vám určite odpíšte. Ťaháte ma vonku? Áno. Počkajte. Ešte tu mám objekty na diskusiu. Ešte tu mám objekty dve na diskusiu. Mhm. Pamätáte si, keď Radičová hlasovala? Ona hlasovala proti rozdeleniu Slovenska, tak? Ja sa vám ospravedlňujem, nepamätám si. Opýtajte sa, lebo sa mi zdá, že hlasovala proti rozdeleniu. Lebo to musím mám tú otázku. Či hlasovala proti rozdeleniu, lebo potom sa mi zdá čudné, že keď hlasovala proti rozdeleniu, že chcela Slovensko riadiť, nie? Opýtajte. No dobre, idem sa opýtať pána Čarnogórskeho, lebo máme s ním spor jeden súdny. Mi povedal, že ešte môžem s ním rozprávať, viete? Mhm. Či to tam je? Tak chcem s pánom Čarnogórskym zakopať vojnovú sekeru. Nie, zatiaľ sa nefotíme. Nie? Nie. Ale ja akože chcem zakopať s vami vojnovú sekeru. Všetci vás chvália. To nie je také jedno. Všetci ty, no. Nie? Pán Čarnogórsky. Sexualitu, ako majú zistovať. Nedá sa ešte jedna otázka, už nesúvisiaca s tým. Lebo za vaše éry vlastne vznikali tie exekútory, viete, ako, hej? Keď ja nebudem obťažovať. Keď povoláte, tak potom sa môžeme rozprávať. No dobre. Najprv počkáme, ak skončí dovolací súd a potom ešte. Dobre. Vidíte. Od Kisku Špičková mladá dáma odišla. Budeme potom to na chodbe, ne? Budeme na chodbe potom, ne? Ako? Budeme na chodbe, ne? Ďakujem. Ne? Ďakujem. Martina. Nemôžeme dať takú otázku? Ďakujem. Pani Buturovi? Pane Buturu, mám veľmi rada. Áno? Áno? Len prečo neodvolala pán Kiska tú Ďurišovú stále? Nechajte pána Buturu. Čo? Čo by nám mohol povedať? Viete, ak sa verejnosť teší na pána Buturu? A pána Kisku aj nepoviem. Nemôžem ako na prezidenta otázku? Nie, teraz nebudem počiť. Ja som hovoril, aby ste nie ochránkyňa. Pán Daňo. Však víte, som slušný, nič nerobím. Áno, ja viem, ste. Tak aj buďte, ďakujem. Krásne, ústrašne zabrak odchádza. A hlava tejto krajiny, skorumpovaný. Nie? Či je dobrá krajina? Dobrá krajina. Aj v Emirátoch tak korumpujú, či jak tu? Sa všetci nablízkaní, to pánočky, krásne, všetko to stleskne. Ja v tejto presíle som neschopný. Nemôže pán odpovedať na otázku? Po tejto presíle by som bol neschopný. Dovidenia. Nezostávate s nami? Ja už nie. No dobre. Prejdeť do presíle, to by som bol bezladný, ne? Neporazil by som všetkých naraz. Krásny odchod, ideme ešte svoje objektívy vyspovedať politické. Dovi. Nasadili mi ďalšiu Radičovej, hej? V jednom kuse proste. Áno. Skúšajú všetky typy, blondíny, čierne, všelijaké. Chytí sa ten Daňo alebo nechytí? Ja by som bola rada, keby ste sa chytili na tému oslavy 10. výročia Fakulty mass médií. Dobre, tak poďme o tom rozprávať. Fakulta mass médií. Urobili sme na Slovensku obrovský skok. Za tých 23 rokov sme sa z krajín s najnižšou životnou úrovňou dostali do kategórie najvyspelejších krajín. A vy ste všetci z týmu Radičovej? Prosím? Z týmu Radičovej ste? Neviem, čo znamená tým Radičovej. No, ešte posledná informácia pre pani Radičovú. Mm-hmm.
Daňo ide za chvíľku už preč, ešte počkám, či to nepríde pán Pálko, lebo mám niečo povedať. No ale my už uzatvárame akciu, takže poďme sa o tom pobaviť vonku. Dobre, keď ma budete vyhadzovať hlúpo, tak nepôjdem. Keď budete slušne, pôjdem. Ja vás veľmi slušne poprosím. Tak ja viem, že vám tu mi pani vysvetlila, idem. Áno, tak poďme. Posledná informácia pre pani Radičovú, čo chcem povedať. Áno. Pani Radičová, bol som tu, neodpovedala ste mi. Jediného chlebička som sa nedotkol. Jediného koláčika, jedinej vody, minerálky, sám som si donesel vlastne nápoj. Ale ste urobili veľkú chybu, pretože boli výborné. Áno. Áno. Ale ako bál som sa iných vecí, hej. Lebo tu novinári dneska sú zvyknutí chodiť na akcie, len kvôli tomu, že sú tam chlebičky, vínko a tak ďalej. Áno. Chodí sa pozrieť na ministerstvo, ja taký nerobím, hej. Tu treba pozitívny vzor odkázať novinárom, že nie chlebičky a víno sú na to, aby chodili niekde na tlačovky, hej. Ale hľadať pravdu, informácie, overovať fakty, nie? A hlavne budovať lepšiu spoločnosť. Výborne. Tak s týmito múdrymi slovami odchádzame. Áno. A ja som sa chcel informovať, ako to, že Radičová povedala, že sme pred Francúzmi, Nemcami. Ja vás teda ešte raz posledný, poprosím. Posledný pohľad, či nie je tu pánko, lebo mal mi odpovedať. Áno, ja vás dobre poprosím, už sú... Takže vyjadzujú ma. Svoj čas pre... Ale za chvíľku my budeme vyjadzovať ich. Oni vyjadzujú nás. Ale možno raz budem vyjadzovať. Niekedy treba povedať. Toto sa volá čistá cenzúra u Radičovej. To nie. A hanba tomu, čo financuje túto fakultu, že taká Radičová, praktikantka fašistickej praxe tu robí šéfku. Hrozné. To, takto sa zatvárajú dvere. Aplikantka fašistickej praxe vyhadzuje túto ľudí. Husákov syn? Husákov syn na univerzite. Keď ma uvidí, sa roztrasie, uvidíte. Dobrý deň. Ako sa máte? Ako sa máte? Dobre. Dal som dovolanie na tú žalobu, viete. Tú žalobu je dovolanie, lebo vaši kamaráti mi povedali, že som podal neskoro. Ja sa čudujem, že sa do takého konfliktu dostali. Počul som, že vaša matka bola prostitútka v Prešove. Vaša matka bola prostitútka v Petržalke, je to pravda? Že vaša matka bola prostitútka v Prešove. Prostitútka v Petržalke. Prostitútka v Prešove. Prostitútka v Petržalke. Prostitútka v Prešove. Petržalke. Prešove. Petržalke. Prešov. Petržalke. Prešove.